Dzeci so svojima vospitačami i volonterami vyloželi na predaj svojo tvorico, robili na organizovaných robotňoch u svojich prostorioch u budinku ljetne vladičeskej rezidencije. Veľkonocný bazar so šidianskými školami organizuje už veci roky Združenie ženoch Šidianky i Nieška Tirva pod 19 hodin. Jak nahlášil parok šidianský otec Michajlo Režak, predsedateľ skupštiny Združenia, volontére zo Zotvoreného Šerca chvíľkovo vodza i akciu na obezpečovaniu pomoci u obliečive i obuj za sociálno zahrožení dzeci so okremnými potrebami a ich do združenia prichodzi 15 cerov.